ako to viem, lebo som ho zachráňoval, hľadal a podobne. Jasné, že ti pomôžem. Okej. Okay. Hej, no tak to už žiaľ viem, že... Není, ja to viem popredu, žiaľ, no. No. No, to je pravda. Dobre, daj. Our radio tower up on the hill stopped working. We need someone to fix it. Ja idem. Yeah, probably just out of alignment. You get it fixed. No, dalej. This should be an easy job. OK. Ja idem. No, nič to nemáš. Nič to nemáš, takže to je ďalší questík. Máme už dva. A ty mi niečo asi povieš, nie? Ty mi povieš tak akurát veľké nič, lebo si mlčanlivý Bob vracia úder, sa mi tak vidí. No, tu je nič. Tiež ma máš v paži. Ty ma už úplne v paži. No díky mozoši. Keď ma máte tak strašne v paži. Takže si vybereme questy, ktorý chceme. Verš Juno, Radio TV Repair, skúsme Repair najskôr. Obecne, že mimochodom nie je ďaleko, aj by ste sa rozumeli. Je to... Tuto kúsok po ceste. Ja som prešiel senka, neviem čo toto presne je. Neviem čo nie je, aj škatulka nejaká s kartičkou. Ale viem, že som teda tuším, že ísť aj tá dialto. Hej, ako vidíte, nezmysel. Nedá sa ísť hore schodmi, to akože úplne, že vám hlava nebere. Pravím, táto hra má aj dosť veľa takých podivných vecí, ktoré človeku dosť dokážu... neviem, piť krv, alebo ako to proste nedochádza pre človeku, prečo to je tak proste urobené. To sa vidíme teraz. Žiaľ, je to tak čudne niekedy urobené, že človek fakt sa zamýšľa, prečo je to takto, prečo nie ináč, mohlo to byť ináč, proste je to fakt dosť od konzol zobraté a není to úplne tip-top, by som povedal, tip-top to, od tip-topu to má dosť ďaleko, ale hrať sa to dá, to zase môžem povedať, vidíte to sami, hej, koniec koncov. No, neviem, čo ja viem. Takže ako teba sejmeme, no teba sejmeme takto to... Aha, no zase sa schováva tam, neviem prečo. Majú lepšie zbrania, ako vidíte, hej, majú... automatiky, ja mám obyčajnú takúto pištolku blbú. Najblbšia vec, čo je iné na celom tomto tu je to, že keď ich aj ukradnete, tak nezískate ich pištol, čož mi ako úplne hlava nebere, pretože... Aj, tam budú zlí. No tak už keď si ma videl, tak už... Aj. No, čo? No, dead. Dobre. Ja som dostal ešte ale pozrieť senka. Neviem, či tu nie sú náhodou nejaké. Ja to som prišiel, že? No jasné. Ešte nie sú nejaké kloninky tu do. To žiaľ ako sika nie sú, hlavne že sa tu dá ísť akože... Jaj, pardon, ja slepý. Tu bola karta. Aha, tak to som si tiež predtým nevšimol. Super, tak ako vidíte, ja som fakt niekedy dosť asi naslepli. Teraz som to našťastie videl, už viem, prečo sme tam mali ísť, jasné. Či tu bude zlý, alebo kde bude zlý, vystrčíš si od niekoho palicu, či nevystrčíš? Pokúšam hajzel, či to tu majú. Jop. Tomu sa vraví super záchod. Pane genialisina. No, takže boli sme už aj v záchode v nich pozrieť. No, tak to si nábojov zjedol viac ako... No nič no. Škoda, že sem dávajú zobrať tie vaše pušky. Som hneď bol na tom lepšie. Nebol by som na tom tak chudo, ako som. Takouto obyčajnou pištoľu, ktorý máte automatiky a beháte na mňa, akože to je tiež to daj na prdel. Príde mi to dosť nefér, akože. Čo je absolútne nefér. Mi to príde. Čo, nič tu není? Čiže zase som slepý ako patrona, že tu je zase to niekde v tieni schovaté. No, neviem, ja tam nevidím nič, takže ak vy vidíte, tak ste bohatší o niečo viac ako ja. Musíš ísť tu dáto hore.
sa ešte aj tadiaľto. Takže... Hádate čo? Dá sa ísť tadiaľto, čiže pôjdeme tadiaľ, pretože tadiaľ sa dá ísť. Tuším, že sa má ísť práve tadiaľto, lebo tam si zatiaľ moc nepomôžete, nemôžete vyrobiť na také otvorené dvery jednu vec, takže musíte ísť tadiaľto, či vám sám chce, alebo nechce. Hra vás ďalej iným smerom nepustí. Aj keď to vyzerá, že by ste si mohli vybrať z dvoch ciest, nemôžete si vybrať z dvoch ciest, je tu zásadne len jedna cesta. A toto je teraz tá správna cesta. Takže verte tomu, že žiaľ... Nech už tá hra vyzerá akokoľvek, nekoridorovo. Neviem ešte ako. Tak je koridorová, viac možno ešte ako Call of Duty. Takže vám vravím... Čo, nič tu není? Hlavne, že tu je bordelu ako neviem čo, no. OK. To ja som asi kdesi buď ja blbo behol, alebo nevidím chod. Á, taďal to. Zdochni. Aby ste sa rozumeli. O tých moc nezostáva veci. Žiaľ. Takže nie. Nie, takže... Môžete ísť akorát na vlastnú pesť, či čo nájdem, či čo nie. Čučuriedky a tak podobne. Vidíte, trafím do tmy, hej. To je múr podľa... Niektorých tu mám. Takže, kde sme, čo sme, ideme sem hore. Ideme opraviť vežu. Bola signál. Signál bude. Pozrieme, či tu to čo si není. Žiadna karta, nič. Dobre, žiadna karta, nič. Dáme do toho. No, karta, tá fungovala, teda karta nie, ale už sme to zapli teda, takže ideme dole, spokojným systémom. Takto sa vezeme, priamo sem. Super. To je presne tá časť, kde som chcel predtým vyliezť a tu sa na tie schody normálne, že vyliezť nedalo, ak ste si všimli, proste nie. Nezmyselné to je? Je. To vám uznávam, že to je absolútny nezmysel. Pre mňa takisto. Ale takto tu funguje. Proste musíte sa s tým zmieriť. Musíte to proste brať ako fakt. A budete sa baviť. Ak to nebudete brať ako fakt, tak vás to bude vytáčať, rozštuľovať a budete sa chytať za hlavu, že čo to je za blbosť. A to by nebolo dobre, lebo sa až také zle to fakt nie je. No, dobre, však idem. Zatiaľ mi tu moc toho nepoviete, to je isté, ale čo sa teším, budem mať teraz super novú zbraň. Jo, hovor. OK. Dobre. OK. Není problém. Dobre, neni problém, som pochopil, ideme semka. No ja viem. Puch. No, takže teraz zase máme super novú zbraň. Áno, vidíte, guľovnica, paráda, hej, ako super. Je to super vec, takže je to úplne, že jaj. Je to super zbraň. Máme si veľa pištol, lebo... No, a teba ťa mám smutnú správu, žiaľ. Ja mám pre teba zlú správu, no čo už, no. No, snažil som sa, ja viem. Díky, a teraz si môžeme vytvárať vlastné
liečebné bandaži, obvezy a také kravinky, ktoré, čo na to potrebujeme, hej. Potrebujeme k tomu nanotrity a potrebujeme k tomu antiseptickú formulu a Clotrex, tak to potrebujeme. Teraz si tam nepostavím však nič, lebo máme toho zatiaľ, alebo nie, že máme zatiaľ, ale nájdeme toho po ceste dosť. Takže je to little bit dosť zbytočné. No akú? OK. Aha. Ó, díky za radu, to by ma nenapadlo, díky, OK. Takže ideme ďalej. Máme novú zbraň, teba sme už quest zobrali. A neviem, či ešte quest mi daje tento mechanik. No tak ten mi asi tak akurát jednu po hlave. Ja sa snažím, neboj sa. Takže ideme späť do našej vesničky. Späť do našej vesničky, tralalala, našli sme Juno, blablabla. Ďal to, trochu sme sa obuchali, ideme ďalej, pridáme trošičku. Ideme oznámiť našemu Denovi, či jak sa volá, že je to v prdeli, teda v prdeli nie, ale že máme už lekárne, hej. Ideme tu oznámiť pekne krásne a ideme si po svoju vlastnú buginu prvú. Aby nám ju dal, nejako zabezpečil. No to si spravil, tomu veržil. No to je jednoznačné. No, ja viem, že hovorím teraz veľa ku hre, lebo že také zvláštne, neviem, keci meci. Aha, ja ich to až potom. OK, dobre, nerozčuje sa. OK. Dobre, už sa vykecaj. Paráda, super. Takže, čo som to vravel ja, že som sa, že sa tu vykecam také možno, že veci, ktoré vás možno moc neberú. Ale musím povedať zase, že mne to už celkom